Dneska mám tu dnes pre vás špeciálne cvičenie a je to cvičenie na ploché nôžky. Keďže chodím vyšetrovať detská po celom Slovensku, vidím ploché nôžky naozaj u veľmi veľa detí, takže považujem to za veľmi dôležité, aby sme si zacvičili aj takéto cvičenie. K tomuto cvičeniu budete potrebovať ale veľmi veľa pomôcok, ktoré však určite nájdete doma v skrini. Takže máme tu taký trabant, alebo môže byť na mieste trabantu napríklad aj nejaký menší uteráčik alebo kuchynská utierka. To budeme potrebovať. Potom tu máme plný košík ponožiek. Ponožky sú po jednej. Potom tu máme zavaraninovú flaštičku. Táto je maličká, ale vy si môžete zobrať kľudne aj väčšiu. A mám tu takúto gumu. Gumu potrebujete, aby bola troška väčšia, aby sa vám podarilo chytiť do tej nôžky. Takže začneme s trabandom alebo s uteráčikom. Pekne sa vystrieme. Výborne. A nôžkou sa budeme snažiť ten trabant zdvihnúť zo zeme. Vydržím. Keď ja mám zdvihnutý, vydržím, korienko je vysoko. Výborne. A pustím. Vymeníme nôžku. Pekne sa snažím trabant zdvihnúť. Výborne. Zdvihnem ho hore a vydržím. Nôžku ťahám vysoko, vydržím chvíľočku na jednej nôžke a pustím. Výborne. Vymeníme nôžku. Zdvihneme ten trabant zase hore. Zo začiatku sa nám to nemusí dariť. Výborne. Vydržím. Krásne. Už len to, že sa tá nôžka snaží zdvihnúť ten trabant, tak ona vlastne cvičí, ona pracuje. Čiže nie je až také dôležité ho zdvihnúť, ale pracovať na tom. A keď budete na tom pracovať, tak sa vám to určite podarí. Ešte ideme, vymeníme. Zdvihneme hore nôžku, výborne. Pustím a vymením. Takisto aj tá druhá nôžka, na ktorej stojíte, ona pracuje. Celá klenba nôžky pracuje, aby udržala rovnováhu a tým znova posilňujeme tú nôžku. Výborne. Ďalší cvik bude bez pomôcky. Chrbátik nezabúdajme, že má byť vystretý. A budeme robiť húseničku. To znamená, že prštíkom na nohe sa posunieme dopredu. A znova vystriem nôžku a prštíkom na nohe sa posuniem dopredu. Výborne. A znova posuniem dopredu. A znova dozadu idem. Výborne. Znova idem veľkým palcom, zohnem ho a posuniem celú nôžku dozadu. Ako taká húsenička. Už ste videli určite niekde húseničku. A späť. Výborne. Vymeníme nôžky. A znova húsenička veľkým prstom. Posuniem celú nôžku dopredu. Ako taká húsenička na lístku. Posunám sa dopredu. A dozadu naspäť. Perfektne. Super, detská. Posúvam sa pomaličky dozadu. Veľkým prštíkom na nôžke. Nôžka pracuje. Perfektne. Ďalší cvik bude s ďalšou pomôckou. Máme zavaraninovú fľašu, gumu. Položíme si to na podložku. A teraz sa budeme snažiť tú gumu vložiť do tej zavaraninovej fľaše. Takže snažím sa ju zdvihnúť. Výborne. A snažím sa ju dať do tej zavaraninovej fľaše. Poď. Výborne. A vysypem, aby sme šli s druhou nôžkou. Znova druhú nôžku. Chytíme tú gumu. Výborne. A hodíme ju do zavaraninovej fľaše. Nechcem nám tam vojsť. Výborne. Ešte raz si to ukážeme a potom už pôjdete sami, koľkokrát budete chcieť. Zadnú gumu. Aj tam vnúka. Výborne. Vysypem. Vezmem. Znova gumu. A znova to zavarať nové fľaše. Na prvýkrát vám to nemusí ísť, ale to vôbec neradí. Čím viac sa budete cvičiť, tým to bude lepšie. Máme tu ešte ďalší cvik. Ten bude znova s pomôckami. A mali ste si teda nachystať nejaké tie ponožtičky. Si ich takto rozložíme.
No a my ideme teraz všetky tieto ponožtičky upratať naspäť. Takže ideme jedno po druhej. Vezmeme šup. Ďalšia ponožtička, najlepšie keď sú rôzne, aby sa vaša nožka rôzne potrápila. Tuto máme takú tenšiu a ona ide horšie. Takže musíme si všetko poposúvať z každej strany. No paď, výborne. Tu máme podkolienky. Šup. Pozdvíhame všetky, upraceme. Maminka nás pochváli. Výborne. Nezabudnite tie ponožky potom upratať naozaj do skrine. A ešte posledná, táto je hrubá. Vidíme, ako nám tam pôjde. Musíme si všelijako skrčiť. Výborný. Znova vysypame ponožky. A ideme ešte raz s druhou nožkou. A ideme postupne jedno po druhej. Výborne. Nemáme ich popárované. Ďalšia. A táto nejde, tenúčka. Výborne, zobrala som dve. Upracujeme všetky ponožky, podkolienka dlhá. Môžete si tam dať nejaké pančuchy. Výborne. Upracujeme ponožky. Výborne, aby nás mamina pochválila. Aj ocino. Ponožky upracujeme. To je náročné. S niektorými ponožkami. Ale trénujeme aj trpezlivosť. Vysoká podkolienka, posledná hrubá ponožka. Tá bola ťažká. No, tak. Hotovo. Výborný. Raz, dva. Brzne, vydržím. Výborný. Raz, dva. Brzne, vydržím. A posledný raz, dva. Mrzne, vydržím, výborne. Super, detská, ste veľmi šikovní, ale chcela by som vám dať ešte na koniec tip na jeden cvik, ktorý vám iba ukážem, a už si budete sami doma cvičiť. A je to takáto opičia chôdza. Takže, nôžky sú takto na vonkajších okrajoch a kráčam. Môžem kráčať po celej izbe, kdekoľvek mi napadne. Kráčam, kráčam, chrbát ide vystretý. A uložím výborne. Tak sa teším na ďalšie video. Ahojte.